Vitajte pri druhej časti rebríčka TOP 10 najobľúbenejších psích plemien na Slovensku. Číslo 5. Na 5. mieste sa nachádza malé psie plemeno Chihuahua. Chihuahua je spoločenský a oddaný pes, ktorý je schopný pohotovo reagovať. Rada je stredobodom pozornosti a ak sa jej nedostáva, môže sa snažiť o získanie pozornosti štekaním. Číslo 4. Pod číslom 4 sa schováva maltézsky psík. Tento psík je inteligentný, prítulný, má rád deti a dobre sa vychováva. Na krik a tvrdé zachádzanie reaguje panikou a úzkosťou. Číslo 3. Číslo 3 patrí labradorskému retrieverovi. Labrador je veľmi inteligentný, rýchlo sa učí. Je priateľský, ale zároveň aj veľmi pažravý, čo môže viesť k nadváhe, ak si jeho majiteľ nedáva pozor na to, čo zožerie. Číslo 2. Na druhom mieste je nemecký ovčiak. Svojmu pánovi a jeho rodine je nemecký ovčiak veľmi oddaný a verný. Je výborným priateľom a spoločníkom. Číslo 1. Na prvom mieste sa umiestnilo malé plemeno psa. Yorkshírsky teriér je živý, inteligentný, sebavedomý a temperamentný pes. Rád stráži svoj dom a nebojí sa ani iných psov a ani votrelcov. A aké je vaše obľúbené plemeno psa? Napíš nám do komentára. Ak sa ti toto video páčilo, nezabudni dať like a aby si neprišiel o žiadne ďalšie aj follow.